Haleluja. Takže nech vás Boh veľmi mocne požehná. Haleluja. Poprosím vás, nájdime Matúš 15. kapitolu. Dneska mám špeciálne posolstvo, ktoré budem hovoriť. Haleluja. Že aké je obrovsky dôležité, aby každý si postavil za cieľ, že chce vylepšiť svoju osobnosť. V Božom kráľovstve to je obrovsky dôležitá vec. Nábožní ľudia až tak veľmi možno tieto veci nechápu, ale Biblia veľmi jasne, veľmi priamo o tom hovorí, že my musíme si zvoliť, akými ľuďmi chceme byť. A viete, že sú veci, ktoré nevieme ovplyvniť, napríklad nie veľmi vieme ovplyvniť výšku našej postavy, nie veľmi vieme ovplyvniť farbu našich očí a určité veci nie úplne vieme ovplyvniť. Mnohé veci sú dané geneticky, niektoré veci vierou, vďaka Bohu sme porazili, ale sú veci, ktoré nevieme ovplyvniť, ale sú veci, ktoré ovplyvniť vieme. Každý z nás si môže zvoliť, akým chce byť človekom. Napríklad, môžeš si zvoliť to, či chceš byť dobrým človekom, alebo nie. Môžeš si zvoliť to, či chceš byť šťastným, veselým človekom, alebo nie. Môžeš si zvoliť proste rôzne veci. A Biblia veľmi veľa o tom hovorí, že je to našou úlohou a je to Božia vôľa, aby my sme robili rozhodnutia a Boh ich absolútne rešpektuje. Dokonca v mnohých veciach, v mnohých oblastiach to od nás očakáva. A ja mám veľmi rád jednu starú kázeň T.L. Osborna, kde hovorí o duchovných daroch a o daroch Svätého Ducha. A hovorí veľmi zaujímavú vec. Hovorí, že väčšinou kresťania v cirkvi sa modlia a hovoria, že Bože, že všetky dary, ktoré mi chceš dať, ja chcem od teba prijať. A hovorí, že to síce veľmi pekne znie, ale je to úplne mimo Božiu mysel, je to úplne mimo Božie slovo, pretože Božie slovo hovorí, že vy horlivo túžte a žiadajte si duchovné dary, dokonca hovorí, že žiadajte si lepšie dary milosti. Teda nehovorí, že Bože, to, čo ty mi chceš dať, ja chcem prijať, ale hovorí, že to, ty si žiadaj, čo chceš od Boha prijať. A samozrejme, že pokiaľ žijeme v spoločenstve s Bohom, sme pod vplyvom Božieho slova, tak Boh absolútne rešpektuje našu slobodnú vôľu, absolútne rešpektuje to, že kým sme a je mu to milé. Dokonca tak ide ďaleko v určitých veciach, tak ide ďaleko, že keď si prečítate podobenstvo o marnotratnom synovi, marnotratný syn si žiadal od otca majetok a otec vedel, že pravdepodobne to nedopadne dobre, ale zveril mu ho. Pretože Boh úplne rešpektuje tvoju slobodnú vôľu a hľadá to, aby ty si bol jeden zrelý, dospelý človek, ktorý sa vie rozhodovať, ktorý vie rozpoznať, čo je zlé, čo je dobré, ktorý vie ovplyvňovať svoj život. A poviem vám, že iba náboženskí ľudia hovoria o tom, že všetko, absolútne všetko závisí od Boha. Lebo to nie je pravda. Spomente si napríklad na Mojžiša. Boh hovorí Mojžišovi, že choď spomedzi synov Izraela, pretože ja ich zahladím tohto dňa. A Mojžiš išiel a modlil sa a hovorí, Bože, nemôžeš ich zahladiť, proste, keby si to urobil, čo povedia Egypťania, že preto, že ich Hospodin nevedel voviesť do zeme, ktorú im zasľúbil, preto ich pobil na púšti. A takýmto spôsobom argumentoval pred Bohom a Boh hovorí, že Mojžiš, máš pravdu, neurobím to. Mojžiš dokonca zmenil Božiu vôľu, pretože Boh sa dá ľahko a rýchlo nahovoriť na dobré. Na zlé by si Boha nenahovoril, ale na dobré sa Boh nechá nahovoriť. A toto veľakrát ľudia nechápu, nerozumejú tomu a preto ich život nie je až taký integrovaný, nezažívajú až takú integritu, rozvoj vo svojom živote, lebo nechápu tieto veci. Pritom Biblia na to kladie obrovský dôraz. A my nesmieme byť náboženskými ľuďmi, nesmieme dovoliť tomu, aby sme rozmýšľali týmto spôsobom, ale ja chcem vám ukázať 4 také oblasti, veľmi dôležité, v ktorých určite my môžeme ovplyvňovať náš život a môžeme si rozhodnúť, akými chceme byť ľuďmi. Poprosím vás, nájdite 15. kapitolu Matúša
Halleluja, Matúšovo evanjelia. Od prvého verša budeme čítať. Je to známa časť, kde Ježiš hovorí o tom, čo poškvrňuje človeka. A vtedy prišli k Ježišovi zákonníci a farizeovia z Jeruzalema a povedali mu, prečo prestupujú tvoji učeníci podané ustanovenia starších, lebo si neumývajú rúk, keď majú jesť chlieb. A on odpovedal a riekol im, a prečo aj vy prestupujete prikázanie Božie pre svoje podané ustanovenie, lebo veď Boh prikázal a povedal, cti svojho otca a svoju mať, a kto by zlorečil otcovi alebo materi, nech zomrie. Ale vy hovoríte, ktokoľvek by povedal otcovi alebo materi, dar Bohu je to, čím by som ti mohol pomôcť, a už nebude ctiť svojho otca alebo svoju mať, a tak ste zbavení prikázanie Božie moci pre svoje vlastné podané ustanovenie. Pokrytci, dobre prorokoval o vás Izajáš, keď povedal, tento ľud sa mi blíži svojimi ústami a perami ma ctí, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. Lež nadarmo ma ctia, učiac učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí. A na to si privolal zástup a povedal im, počujte a rozumejte, nie je to, čo vchádza do úst, poškvrňuje človeka, ale to, čo vychádza z úst, to poškvrňuje človeka. A vtedy pristúpili jeho učeníci a povedali mu, či vieš, že farizeovia, počujúc to slovo, pohoršili sa. A on odpovedal a riekol, každá zasadená rastlina, ktorej nesadiel môj nebeský otec, bude vykorenená. A nechajte ich, sú slepými vodcami slepých. A keď slepý povedie slepého, obidvaja padnú do jamy. A vtedy odpovedal a riekol mu, vylož nám to podobenstvo. A Ježiš povedal, či ste ešte aj vy až doteraz bez rozumu. Pardon. Či nerozumiete, že všetko to, čo vchádza do úst, ide do brucha a vyhadzuje sa von do stoky, ale to, čo vychádza z úst, ide zo srdca a to poškvrňuje človeka, lebo zo srdca vychádzajú zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstva, smilstva, krádeže, falošné svedectvá, rúhania. To je to, čo poškvrňuje človeka, ale jesť neumytými rukami nepoškvrňuje človeka. Amen. Toto bol jeden z tých veľkých konfliktov, ktoré Ježiš mal so svojimi s farizejmi a so zákonníkmi, pretože kvôli učeníkom Ježiš viedol učeníkov v obrovskej slobode a viedol ich vo viere, aby takýmto spôsobom budovali svoje životy, ale farizei a zákonníci mali iné predstavy, pretože oni veľmi zaoberali sa v prvom rade tými vonkajšími vecami, zaoberali sa v prvom rade tým, aby dodržiavali rôzne nariadenia, ale nezaoberali sa tak až tak veľmi tým, čo je vo vnútri v človeku. Proste veci fungovali pro forma. Ja ráno, keď som sem dneska išiel, tak na ceste ma zastavili policajti a na hranici okresu a chceli odo mňa doklad. Tak som im ukázal a ani nechceli vidieť moje územné poverenie, ktoré samozrejme mám, ale hovoria, vidím, že ste živnostník, pokračujte ďalej. A keby som povedal, že ale idem tam a tam, on by im povedal, že mňa to nezaujíma, ja vidím, že vy ste živnostník a tak ďalej. On to nechcel počuť, jeho to nezaujímalo, videl, že mám test a nechcel sa do toho miešať, povedal, kľudne choď. A ja som mu potom žehnal a hovorím, to je dobrý policajt, neho Boh požehná. neviem, či to je pravda, ale vtipy hovoria, že chodí zlý a dobrý, tak ja som mal toho dobrého. A presne takto funguje, že pro forma, hej? Že iba aby to malo nejakú formu, týmto sa zaoberali farizei. Ale Ježiš nehral na to, že veci formálne aby fungovali, pretože on išiel na podstatu a hovoril presne o tejto veci, ktorá je absolútne dôležitá. Hovorí, že to, čo je dôležité, je stav srdca, lebo zo srdca vychádzajú veci. A to, čo je v tvojom srdci, o tom nerozhoduje Boh, o tom, aké je a bude tvoje srdce, o tom rozhoduješ ty. Amen. O tom, v akom stave je tvoje srdce, čo bude v tvojom srdci uložené, či tam budú hriechy, bezbožnosti, alebo tam budú dobré veci, o tom rozhodujeme my. A každý má možnosť teda, aby vybudoval, vylepšil svoju osobnosť, ty máš šancu, aby stal si sa človekom takým, ako chceš, aby si bol. A práve preto máme Božie slovo, aby nás inšpirovalo, aby nám ukázalo cestu, aby nám ukázalo smer. Ale my musíme chcieť pracovať na tom, aby naša osobnosť sa formovala a aby sme boli svätými ľuďmi, aby sme boli ľuďmi, ktorí žijú na Božiu slávu, ktorých Boh môže používať a tak ďalej. O tom nerozhoduje Boh,
O tom, ako budeš žiť, rozhoduješ ty. Zrovna tak, o tom, či sme prijali spasenie, o tom nerozhodol Boh, o tom sme rozhodli my. Boh sa rozhodol, že chce spasiť všetkých ľudí. My vieme, že Biblia hovorí, že Božia vôľa je, aby nikto nezahynul, ale všetci prišli k poznaniu pravdy. Ale o tom, či prídeme alebo nie, o tom rozhodujeme my. Amen. O tom rozhodujeme my, keď niekto odmietne evanjelium, odmietne Boha, odmietne Božieho syna, odmietne krv vykúpenia a tak ďalej, tak sám sa rozhodol pre zatratenie a pre peklo. Keď niekto prijal Ježiša Krista, ako my, prijali sme Ježiša Krista do svojho srdca, vďaka Bohu, rozhodli sme o našom spasení. Amen. A o týchto veciach je dôležité, aby sme rozprávali, aby ako kresťania sme ich chápali a aby sme im rozumeli. A Božie slovo znovu a znovu nás privádza k tomu, aby my sme robili silné rozhodnutia k tomu, ako bude vyzerať náš život. Aby Božie slovo ovplyvnilo naše srdce, aby ovplyvňovalo naše myšlienky a aby v nás formovalo také silné rozhodnutie, akým spôsobom bude vyzerať náš život a ako budeme žiť. Poprosím vás, nájdite aj príslovie, 4. kapitolu od 1. verša. Toto sú veľmi silné verše, ktoré hovorí Šalamún. Halleluja. Pretože o tvojom živote rozhoduješ ty. O tvojom živote rozhoduješ ty. Povedz, o mojom živote rozhodujem ja. Amen. Niekto povie, to není pravda, o mojom živote rozhoduje Boh. A ja sa ťa spýtam, ak to je pravda, prečo nie si lepší človek? Prečo nežiješ svetejšie? Prečo nenesieš viac ovocia pre Božie kráľovstvo, ak o tom rozhoduje Boh? Či myslíš si, že to je vrchol toho, čo Boh chcel? Je to veľmi jednoduché. O tvojom živote rozhoduješ ty. Amen. A keď sa spojíš s Bohom, tak tvoj život vie prinášať obrovské ovocie. Amen. Ale o tvojom živote rozhoduješ ty. Pozri sa na to. Počujte, synovia, kázeň otcovu a pozorujte, aby ste poznali rozumnosť, lebo vám dávam dobré naučenie a neopustíte môjho zákona, lebo som bol synom svojho otca, útlý a jediný pred svojou matkou a vyučoval ma a riekol mi, nech sa drží tvoje srdce mojich slov a ostríhaj moje prikázania a žij. A nadobudni múdrosti a nadobudni rozumnosti, nezabudni ani sa neodchýl od rečí mojich úst, neopusti jej a bude ťa ostríhať, miluj ju a bude ťa strážiť. A počiatok je múdrosť, nadobudni múdrosti za všetko svoje imanie, nadobudni rozumnosti. Vyvyšuj ju a povýši ťa, bude ťa ctiť, keď ju obímeš, dá tvojej hlave veniec miloty, obdarí ťa krásnou korunou. Počuj, môj synu, a príjmi moje reči a rozmnožia sa ti roky života a učím ťa ceste múdrosti a vediem ťa priamými koľajami. Keď pôjdeš, nebude zovretý tvoj krok a ak pobežíš, neklesneš, chyť sa kázne a nepusti, maj na ňu obrátený pozor, lebo ona je tvojím životom. Amen. A Boh hovorí, že ak si zvolíme to, že dovolíme, aby nás ovplyvňovalo Božie slovo, aby skutočne menilo náš život, aby sa dostalo do nášho vnútra, aby sa dostalo do našich myšlienok, dostalo sa do nášho srdca, dostalo sa do našich úst, tak vybuduje náš život. Dokonca ide tak ďaleko, že hovorí, že bude nás strážiť, bude nás vyučovať, bude k nám hovoriť, bude nás povzbudzovať, bude nás napomínať, keď to je potrebné. Hovorí, že ide tak ďaleko, napríklad, že keď budeš chodiť, nebude zovretý tvoj krok, teda nebudeš prehnane ustráchaný. A ja verím v zodpovednosť a verím v zodpovedný prístup k životu vo všetkých oblastiach, v duchovnom živote, verím v zodpovedný prístup k životu v rodine, v manželstve, vo výchove detí, vo financiách, v zdraví, vo všetkých oblastiach. Ale nie som ustráchaný človek. Nie som natoľko, moja zodpovednosť zase není tak brutálna, aby ma to priviedlo do strachu a spôsobilo, že by som takým tuhým spôsobom sa pohyboval, ale iba do tej miery to nechám, aby som vedel žiť v slobode a slobodne sa rozhodovať.
A ľudia, ktorí toto chápu, ktorí tieto veci porozumejú, vedia si veľmi obľúbiť Boha, vedia si veľmi obľúbiť Božie slovo, pretože Boh skutočne vie nás naučiť, aby náš krok bol úplne smelý, aby bol úplne rozhodný, veľmi odvážne, aby si sa správal v živote, aby sme sa vedení rozhodovať bez strachu, zodpovedne, ale bez strachu. Zodpovedne to neznamená so strachom. Povedz si sám sebe, zodpovedne neznamená so strachom. Zodpovedne znamená, že zvážiš aj jednu stranu, aj druhú, ale nie si motivovaný strachom. Ten, kto je motivovaný strachom, sa správa nezodpovedne. Kto je motivovaný strachom, sa správa nezodpovedne. Je to pravda. Ten, kto dovolí tomu, aby jeho rozhodnutia formoval strach, tak sa správa nezodpovedne. Voči sebe, voči svojmu okoliu, voči Bohu, voči všetkému ostatnému. Viete prečo? Pretože svojim strachom zviaže Bohu ruky, aby mohol konať v jeho živote. Teda správa sa absolútne nezodpovedne, kto jedná v strachu. Amen. Teda Boh nás k tomu vedie, aby my sme vedeli chodiť v slobode, v smelosti, v odvahe, aby vedeli sme sa rozhodovať, akým spôsobom budeme žiť. Toto takisto hovorí o tom, že my si môžeme zvoliť, aká bude naša osobnosť. A prvá oblasť, ktorá je veľmi dôležitá, je, že my musíme kontrolovať, začni kontrolovať svoje myšlienky a svoje predstavy. To je absolútne dôležitá vec. A poviem vám napríklad to, ako vyzerá tvoje manželstvo, alebo ako bude vyzerať tvoje manželstvo, o tom rozhoduješ v prvom rade ty. Nerozhodujú o tom žiadne iné faktory, o tom rozhoduješ v prvom rade ty. A ja napríklad pamätám sa, keď som sa znovu zrodil, prečítal som knihy od Eda Kola, zvyknem o tom veľa hovoriť, Maximálne mužstvo, komunikácia, sex a peniaze. A hneď som cítil, predtým som čítal veľa knihy, ktoré boli o viere a tak ďalej, stále mám rád túto tému, ale tam Ed Kol úplne ináč to postavil, obrovský dôraz položil na charakter a charakter, to, aký bude môj charakter, o to, k tomu sa rozhodujem ja, o tom nerozhoduje Boh. Lebo keby o tom rozhodoval Boh, tak každý človek, každý muž a každá žena sa stanú charakternými ľuďmi. Keby to záležalo od Boha. Ale nie každý je charakterným človekom. A on obrovský dôraz položil na charakter a to je niečo, čo my si vieme zvoliť. A keď som to prečítal, tak hneď som sa rozhodol napríklad, že viem, akým chcem byť mužom, viem, ako chcem, aby vyzeralo moje manželstvo, bol som mladší, ako som teraz. Mal som zhruba polovicu rokov, ako mám teraz. Stále som mladý, ale vtedy som bol mladší. Ale rozhodol som sa, že viem, ako bude vyzerať moje manželstvo. Potom mal som jedného priateľa, ktorý bol kresťan. Ja som žil s manželkou, ešte sme nemali deti. On už mal deti, mal fungujúcu rodinu. A keď som videl, ako on sa správa ku svojim deťom a ako funguje vo svojej rodine, veľmi ma to silne ovplyvnilo a rozhodol som sa, že áno, aj ja sa chcem takto správať k svojim deťom a chcem sa rozhodnúť, rozhodujem sa, že presne takto bude vyzerať aj moja rodina. A samozrejme, Boh, keby chcel do toho zasiahnuť, mohol by, ale ja som sa rozhodol o tom, ako bude vyzerať moja rodina, ja som sa rozhodol o tom, ako sa budem správať k svojim deťom. O týchto veciach sa rozhoduješ ty. O tom nerozhoduje nikto iný. O tom, čo sa dostane do tvojej hlavy, čo sa dostane do tvojich myšlienok, o tom rozhoduješ ty. Ty si vytvoríš predstavu o tom, ako bude vyzerať tvoj život. Ty si vytvoríš predstavu o tom, ako bude vyzerať tvoja rodina. Ty si vytvoríš predstavu o tom, ako bude vyzerať tvoje manželstvo a tak ďalej. Do tohto nezasahuje nikto iný. A Boh iba do takej miery do toho zasiahne, do akej miery my mu dovolíme, aby nás ovplyvnil, ale konečné rozhodnutie je vždycky na tebe. Amen. Je veľmi veľa iných oblastí, ktoré vieme ovplyvniť, je veľmi veľa iných oblastí. Napríklad, keby si sa rozhodol, že chceš byť veselým človekom a nastavíš na to svoju myseľ, že chceš byť veselým človekom, tak budeš veselým človekom a ľudia sa budú dobre cítiť v tvojej blízkosti. Ale samozrejme, že ľudia toto nemajú radi, tieto myšlienky. Dneska v kresťanstve o tomto málo kto chce hovoriť, pretože samozrejme je lepšie hovoriť o dôležitosti osobného spoločenstva s Bohom a tak ďalej.
A ľudia, ktorí podľa mňa úplne dneska to hipsterské kresťanstvo, ja síce vyzerám ako hipster, mám bradu, ale nepotetoval som sa, ani by som sa nikdy nedal, pretože ja verím, že moje telo je stvorené na Boží obraz a je stvorené na Božiu slávu. A keby Boh chcel, aby som mal kerku na sebe, tak už by som sa s nejakou narodil. Keďže nechce, aby som mal, tak som sa bez nej narodil. A ak niekto ako neveriaci sa dal potetovať, tak to chápem. Ale keď niekto ako kresťan sa dal potetovať, podľa mňa je blázon a je bezbožný. A dneska o tomto sa málo hovorí, pretože samozrejme je o mnoho jednoduchšie ľuďom hovoriť, že dôležitosť spoločenstva s Bohom a tak ďalej. A ja vám poviem, že až tak veľmi na toto nehrajte. Pretože moja otázka je, ja keď toto počujem, hneď mi svietia určité otázniky a výkričníky mi vyskakujú. Napríklad, kto je merítkom toho, že či ja mám dobré spoločenstvo s Bohom alebo nie? Ja. To ja viem posúdiť, to nevie posúdiť niekto iný. A samozrejme, keď o tom začnú hovoriť, že cirkev je o ničom, pretože v cirkvi je veľa ľudí, ktorí nemajú osobný vzťah s Bohom, kto toto vie posúdiť? Kto je toho merítkom? Každý normálny psychológ povie, že ľudia, ktorí majú viac detí, s každým dieťaťom má iný vzťah. Teda ani deti medzi sebou nevedia posúdiť, či rodičia s jeho bratom má dobrý vzťah. Dieťa vie posúdiť, či s ním má rodič dobrý vzťah, ale či má dobrý vzťah aj s tým druhým, to nevie posúdiť. Pretože každý je úplne individuálny a je v tom veľmi veľa zlých vecí, veľmi veľa čudných vecí. Ja verím v dôležitosť osobného spoločenstva s Bohom, ale dneska ľudia radšej týmto sa zaoberajú. A je v tom ale jedno nebezpečenstvo a síce, že keď ľudia hovoria iba o týchto veciach, veľakrát za týmto zakrývajú zámenu hodnôt. Opúšťajú konzervatívne hodnoty, pretože keď niekto sa potetuje od hlavy po pety, alebo keby aj iba podtrenky na zadok si dal rúžu, alebo šípom prestrelené srdce napríklad, alebo dúhového motýra, alebo niečo iné. A bude tvrdiť, že on má tak úžasné spoločenstvo s Bohom, že to nikto nevie pochopiť. Lebo veľakrát je to o tomto, že ľudia zamieňajú hodnoty, v kresťanstve sa menia hodnoty, opúšťajú konzervatívne hodnoty, ale ospravedlňujú to tým, že on má také spoločenstvo s Bohom tak úžasné, že to iní ľudia nevedia pochopiť, tú slobodu a tú lásku a to všetko. A nastáva obrovská zámena hodnot. O tom málo kto dneska hovorí, že ty musíš, alebo je dôležité, aby si sa rozhodol, že chceš vybudovať svoju osobnosť. Málo kto o tomto dneska hovorí. Ale je to pravda, pretože to stojí určitý boj. A ľudia nemajú toto radi, pretože boj ľudí stojí určitú energiu. Pretože je pravda, keď ja mám vybudovať svoju osobnosť, mám napríklad vybudovať svoju fantáziu, mám vybudovať svoje myšlienky, ktoré mám v hlave, kontrolovať, aké myšlienky budú v mojej hlave, to skutočne stojí boj, pretože do veľkej miery tieto veci, spôsoby myslenia, formy správania, fantáziu, ktorú máme, do veľkej miery toto je ovplyvnené familiárnymi démonmi. A to sme zdedili. Veľa týchto vecí sme zdedili od svojich predkov. A samozrejme, že s týmto je treba bojovať. Je treba to boriť, je treba proti tomu stáť. Biblia o tom jasne hovorí, v 2. Korinským 10, nebudeme hľadať, nám hovorí, že aj keď chodíme v tele, nevedieme svoj boj podľa tela, lebo zbrane nášho boja nie sú telesné, ale mocné v Bohu na borenie pevnosti, ktorým boríme každú rozumovanie a každú vysokosť, ktorá sa pozdvihuje proti známosti Božej. A je pravda, že to, akým ja chcem byť človekom, o tom sa ale rozhodujem ja. O tom nemôžem povedať, že moji rodičia rozhodli za mňa, rozhodlo za mňa moje okolie. O tom, akým budem človekom, rozhodujem iba ja. A priatelia, nebojme sa ísť týmto smerom a musím vám povedať, že veľa ľudí napríklad toto prehrá, pretože dovolia, aby do ich mysle sa dostali iní ľudia, aby ich mysel formovalo ich okolie. A je pravda, že aj ja, keď kážem Božie slovo, mám nejaký vplyv na teba a je o tebe, že čo si vyberieš, čo si nevyberieš, ale mojím cieľom nie je, aby ja som formoval tvoj život, mojím cieľom je, aby Boh formoval tvoj život, aby si sa rozhodol, že dovolíš Bohu, aby formoval tvoj život. Nechcem ja teba ovplyvniť, ale predstavte si, že ako funguje svet. A diabol toto veľmi dobre vie, on to veľmi dobre využíva, pretože vie, že keď sa niekomu dostane do hlavy, niekomu vlezie do myšlienok, tak získa nad ním obrovskú kontrolu.
O tom to je šport napríklad. Preto kaučujú športové týmy, aby získali psychologickú prevahu. Napríklad, keď sa hrá fotbal, hlavne slovenskí reprezentanti, keď hrajú, vždycky má výhodu ten, kto z prvých strelí gól, hlavne nad slovenskými reprezentantmi. Tí veľakrát ťažko to potom obracajú, aspoň v minulosti to tak bolo, dneska už je to lepšie, ale v minulosti to tak bolo, pretože kto prvý strelí gól, tak vlezie tomu superovi do hlavy, že on už prehráva a keď sa nám podarí na neho vytvoriť tlak, tak celý zápas už potom nevydá taký výkon, ako by mohol. A to je stará stratégia, takto funguje. Biblia hovorí, keď hovorí o duchovnej výzbroji, aby my sme stáli voči taktike a úskočnosti diablovej. To sú diablové taktiky. Spomeňte si napríklad, ako to bolo s Adamom a s Evou. Boh stvoril fantastických ľudí, umiestnil ich do jedinečnej záhrady, všetko im dal k dispozícii, ku všetkému mali prístup. Ale diabol prišiel a povedal Eve, ukázal jej to ovocie stromu poznania dobrá a zlá a začal jej hovoriť, že toto ovocie, že všetky ovocia sú dobré, ale toto je jedinečné. A keď týmto ovocím pohrdneš a nepôjdeš k nemu, prídeš o veľa. Všetky sú dobré, ale toto je niečo extra. A mal pravdu, bolo to niečo extra. Ale on urobil jednu vec, že týmto vliezol do jej hlavy, ukázal jej to. A Božie slovo hovorí, že Eva potom videla, že to ovocie je veľmi žiadostivé a veľmi dobré. A my nevieme, koľko to trvalo, to mohlo trvať 5 minút, 10 minút, hodinu, deň, týždeň, mesiac. Ona chodila, ale v jej hlave už toto bolo. A dovtedy jej myseľ bola čistá, nikdy by ju nenapadlo, že pôjde a otrhne z toho stromu, pretože Boh im to povedal a mali tento čistý vzťah s Bohom. Ale keď do toho prišiel diabol a nalomil to v nej, tak v jej mysli začalo pracovať niečo, on sa dostal do jej hlavy a už nad ňou získal kontrolu a preto, že ona nekontrolovala svoje myšlienky, ale dovolila, aby niekto iný ovplyvnil jej myšlienky a postavila sa tie myšlienky, ktoré prijala, sa postavili medzi ňu a medzi Boha, to spôsobilo, že padla a zobrala toto ovocie. Ale mala možnosť, aby sa proti tomu postavila, pretože je jedno obrovské tajomstvo, že tvoja myseľ je tvoja. Amen. Povedz, moja myseľ je moja. Amen. A o tom, čo bude v mojej mysli, rozhodujem ja. O tom nerozhoduje nikto iný. O tom, čo bude v tvojich myšlienkách, rozhoduješ ty. Nerozhoduje o tom nikto iný. A ku každému sa dostane pokušenie, ku každému sa dostanú aj nejaké zvrátené myšlienky, pretože aj diabol, hriech, žiadosti, démoni snažia sa ovplyvniť našu myseľ. Dokonca je veľa skazených ľudí v našej blízkosti a oni snažia sa deformovať našu myseľ, alebo diabol skrze nich, je to pravda. Ale o tom, čo ja pustím do svojej mysle, o tom rozhodujem ja a nie niekto iný. Teda nauč sa kontrolovať svoje myšlienky. Biblia nie náhodou o tom hovorí, nemáme často čítať, ale napríklad Filipským 4, tam máš napísané, že a ostatne bratia, o všetkom, čo je dobré, čisté, sväté, dobropovestné, o tom premýšľajte a ak je nejaká cnosť, tým sa zaoberajte a Boh pokoja bude s vami a tak ďalej. Teda my vieme ovplyvňovať našu myseľ. Ale veľa ľudí toto nerobí, nekontroluje svoje myšlienky a práve preto sa dostávajú do určitých problémov. Alebo pozri, iný príklad. Mám jedného kamaráta, ktorý žil ako kresťan a teraz stretol som sa s ním. Bol to veľmi úspešný evangelista, veľmi úspešný Boží muž a skončil veľmi zlým spôsobom. A tento týždeň s pastorom Jarom sme sa s ním stretli a mám ho veľmi rád, modlím sa za ňoho, ale keď som sa na ňoho díval, to bol úplne iný človek, ako sme ho poznali. Proste z neho išlo úplne niečo iné a bolo vidno, že bol obrovsky zlomený, uvedomuje si svoj zlý stav a tak ďalej, kde všade sa dostal. Ale je to presne o tom, že on mal moc zastaviť tieto veci. Mal moc do toho zastaviť to a ovplyvniť to, keď to bolo ešte iba v rovine myšlienok, mal moc proste zastaviť to a niečo s tým urobil. Ty sa vieš rozhodnúť o tom, napríklad, ako sa budeš správať k svojmu okoliu. Vieš sa rozhodnúť o rôznych veciach. A ďalšia vec je, že my vieme kontrolovať ešte aj našu predstavivosť a formovať našu predstavivosť, že čo všetko pustíme do svojho vnútra. Aké myšlienky budeme mať. A poviem vám, že o mnohých veciach rozhodujeme my, nie Boh, ale my.
Napríklad, ja nepoznám žiadneho úspešného Božieho služobníka, ktorý by si nepredstavoval svoju službu prav ako začal slúžiť. A aj keď dosiahli nejaký stupeň úspechu, stále premýšľajú o tom, ako sa posunúť ďalej, pretože my vieme ovplyvňovať naše myšlienky. Toto nerobí Boh. To robíme my. A keď sme v Božej prítomnosti, samozrejme príde určitá inšpirácia, ktorá sa ťa dotkne, alebo keď čítaš Bibliu, alebo sa modlíš, určité veci vie prísť proste niečo, to, čo Biblia nazýva, že vízia alebo sen, proste niečo tak, ako keby prebehlo človekom a niečo proste ťa zasiahne, niečo, čo ťa vie inšpirovať a ukáže ti iný rozmer ešte, ako si videl a ako si vnímal. Ale o tom, či to dostaneš do svojho vnútra, či sa to stane súčasťou tvojho myšlienkového sveta alebo nie, o tom rozhodujeme my. A vy viete, že diabol sa veľmi snaží, aj svet sa snaží, naše okolie sa snaží, aby ovplyvnilo naše myslenie a aby vložilo rôzne myšlienky do našej hlavy, do našej mysle. Ale my musíme rozhodovať o tom, čo bude v našej mysli a čo nebude. Aká myšlienka sa tam dostane, aká myšlienka sa tam nedostane. O tom rozhodujeme my. A v mnohých veciach vďaka tomu vieme byť úspešní. Napríklad, ja neviem, keď vidíš, že niekomu vypadla peňaženka napríklad na ceste, ak si to niekedy videl, tak s najväčšou pravdepodobnosťou, nech by tam bolo hocikoľko peňazí, išiel by si za ním a povedal by si mu, že viete čo, videl som, vypadla vám peňaženka. A každého by napadne, že pozriem, koľko tam je, nechám si to, na to mám právo, to je nálezné, neukradol som to a vrátim mu iba doklady. A bojoval by si s tým. Kúš. A tak ďalej. Napadlo by ťa. Ale vieš, čo je správne? Vieš sa rozhodnúť. O tom nerozhoduje Boh. Zrovna tak v mnohých iných oblastiach o tom, ako budeš žiť a ako vyzerá tvoj život, rozhoduješ ty. Teda začni pracovať na tom, aby si ovplyvňoval svoje myšlienky, aby si ovplyvňoval svoju fantáziu, svoju predstavivosť o svojom živote. Lebo keď si nebudeš nič predstavovať a necháš svoju hlavu prázdnu, s najväčšou pravdepodobnosťou veľmi veľa toho v živote nedokážeš. Veľmi veľa toho v živote nedokážeš. A keď si budeš predstavovať ale život taký, že ovplyvní ťa Božie slovo, samozrejme budeš si predstavovať dobré veci a tak ďalej, budeš si predstavovať úspech v službe. Napríklad, ja teraz cítim v týchto dňoch, Boh sa ma dotýka, určite keď trošku sa skonsolidujú veci, začneme robiť aj uzdravujúce zhromaždenia príležitosne. Absolútne tomu verím, že Boh na to dá svoju ruku, lebo videl som aj v minulosti, keď trochu sme o tom kázali, spravili sme viacej zhromaždení, Boh sa hneď vedel pohnúť a vedel sa dotknúť ľudí. Teda my máme pomazanie na to, aby sme slúžili aj uzdravením, ale znovu, o tých veciach najprv je treba premýšľať, o tých veciach je treba ich dostávať do svojej hlavy a tak ďalej. A ak nebudeš rozmýšľať napríklad o tom a nebudeš si to predstavovať na základe Božieho slova, že privádzaš iných ľudí k Ježišovi, s najväčšou pravdepodobnosťou o mnoho menej ľudí privedieš k Bohu, ako by si mohol. Pretože je na tom niečo zaujímavé. Proste, keď sa to dostane do teba, vstúpi to do tvojich myšlienok, do tvojej predstavivosti, tak sa stane to, že ty napáchneš tými vecami v pozitívnom zmysle. Začne sa to na teba lepiť. Proste napáchneš tými vecami. A keď nimi napáchneš, tak to začneš priťahovať. Vďaka Pánovi. Je jedna zaujímavá vec. A teraz nemyslím to zlom, ani nie, pretože by som pohľadal ľuďmi, to hovorím. Ale je o mnoho viacej prípadov, keď ľudia začali sa zaoberať bezdomovcami, že sa tiež stali bezdomovcami, ako to, aby bezdomovcov milionári vytiahli na svoju úroveň, že sa tiež stanú milionármi. Nechcem povedať, že neexistujú také prípady, ale je to veľmi málo pravdepodobné. Skorej aj medzi kresťanmi videl som to, že keď boli ľudia, ktorí príliš veľa sa zaoberali touto skupinou ľudí, tak dostali sa na ich úroveň. Pretože tí démoni, ktorí sú v tých ľuďoch, proste za to môžu démoni, že dostali sa na takú úroveň. Tí démoni začnú ovplyvňovať tých ľudí, má to obrovskú silu, proste vie to deformovať myslenie ľudí a mnohí ľudia klesli na tú úroveň. Mal som jedného známeho v jednom období, bol kresťan, ale iba tak trošku
proste sme sa zblížili, až tak veľmi nie. A bolo dobré potom, že som sa od neho dostal ďalej. Ale v jednom období poznal som jedného človeka, ktorý bol veľmi úspešný biznismen. A on zarábal peniaze a jeho žena bola doma, mali obrovskú vilu a tak ďalej, mali záhradníka a ten záhradník popíjal. A keďže on veľa pracoval a jeho žena veľa bola doma a záhradník býval v blízkosti, tak začala sa zbližovať s týmto záhradníkom a počase aj s nej sa stala alkoholička. A keď začala piť, tak začala volať bezdomovcov proste k ním na pozemok, prebývali tam v záhradnej chatke a tak ďalej, akože sa o nich stará a tak ďalej, ale v skutočnosti s nimi pila a spúšťala sa nižšie a nižšie a nižšie, až skončila bezdomovkyňa aj ona. Veľmi smutný príbeh. Ale podstata je veľmi jednoduchá. Proste tie veci vliezli do jej hlavy a ona mala silu, aby tomu vzdorovala, ale nechcelo sa jej tým zaoberať. Dovolila tomu, aby sa to v nej rozvinulo a to v absolútnej miere zmenilo jej život a priviedlo ju to tam, kde ani predtým nebola, o mnoho väčší pád zažila, ako mala predtým. Ešte to položilo na kolena aj toho jej ex-manžela a tak ďalej. Prišiel obrovský majetok a tak ďalej. Veľmi veľa problémov tam vzniklo. Je to veľmi smutný príbeh. Ale len to som chcel povedať, že proste tými vecami, ktoré sa dostanú do tvojej hlavy, proste to, o čom budeš premýšľať, tá fantázia, zvlášť keď to máš podložené Božím slovom a tak ďalej, ty tými vecami napáchneš, či sú negatívne alebo pozitívne. A začneš sa týmto zaoberať. Preto napríklad je takou nebezpečnou vecou pornografia. Pretože Božie slovo hovorí napríklad, že teraz nechcem veľmi ďaleko ísť, musím to veľmi okresať, čo poviem, ale nie náhodou hovorí Šalamún, že celý život nech sa kocháš vo svojej vlastnej cisterne. Toto hovorí Božie slovo, doslova. Ale možno tam není cisterna, možno tam je, že v amfore, ja neviem. Celý život sa kochaj vo svojej vlastnej nádobe, ktorú ti Boh zveril. Teda prečo ja by som sa mal dívať na pornografiu, keď toto vlezie do mojej hlavy a spôsobí to, že budem sa dívať na iné osoby a nie na svoju manželku. Amen. Ja rozhodujem o tom, čo bude v mojej hlave. Amen. Povedz, ja rozhodujem o tom, čo bude v mojej mysli. Amen. Moja myseľ je moja myseľ. Amen. Poznáme ten známy verš, príslovie, myslím, to je 22, kde hovorí, že ako človek rozmýšľa, ako zmýšľa vo svojom vnútri, vo svojej duši, taký aj je. A je to pravda. Je to pravda. Ukážem vám jeden veľmi zaujímavý verš o Šalamúnovi. Šalamún je veľmi rozporúplná postava, je veľmi inšpiratívny v niektorých veciach, na druhú stranu je veľkou výstrahou jeho život. Viete, že skoro skončil úplne zle. On bol príčinou toho, prečo Dávidové kráľovstvo sa rozpadlo a tak ďalej, prečo nastúpila línia zlých kráľov. On bol toho príčinou. Zažil obrovskú slávu, ale zažil aj obrovský pád. Ale pozrime sa na to, čo hovorí Božie slovo o tom období, keď žil v sláve. 1. kráľov 4.29. Môžeme sa na to pozrieť. 1. kráľov 4.29. Halelúja. A Boh dal Šalamúnovi múdrosť a rozumu veľmi mnoho a širokosť srdca a vedomosti ako piesku na brehu mora. Teraz je otázka, či širokosť srdca a vedomosť, či spolu súvisí alebo nie. Ale slovo nám tu hovorí, že Boh mu dal širokosť srdca. Veľkosť jeho kráľovstva bola limitovaná tým, veľkosť tvojho života je limitovaná tým, aké široké bude tvoje srdce. Či tvoje srdce v Bohu sa zväčší, hovoríme o duchovnom srdci, nie o fyzickom, alebo nie. A je otázka, že pretože Šalamún veľmi veľa vecí vedel od Boha prijať. A vedel ich prijať práve preto, pretože jeho srdce veľmi bolo veľké, bolo široké, čo sa týka pred Bohom, preto vedel veľa vecí od Boha prijať, vedel veľa vecí od Boha uchopiť, o mnoho viacej ako všetci ostatní, aj pred ním, aj po ňom. A
teraz je otázka, že ako my vieme dosiahnuť širokosť srdca. Odpoveď je veľmi zaujímavá. Svojimi predstavami vieš docieliť širokosť svojho srdca. Vo svojich myšlienkách, keď sa budeš načahovať za pomazaním, za Božou slávou, budeš sa načahovať za službou Bohu, budeš sa načahovať za dobrými vecami v živote, podľa 3. Jána 2. kapitoly. Milovaný, prajem ti, aby si vo všetkom prospieval, aby si bol tak zdravý, ako sa má dobre tvoja duša. Keď sa za týmito vecami budeš načahovať, podľa Božieho slova, samozrejme, nie bezbožne, ale podľa Božieho slova, tak tvoje srdce začne tie veci uchopovať, začne sa ich dotýkať a začnú prichádzať. Ja teraz stojím pred jednou obrovskou výzvou, ale nebudem vám hovoriť detaily, ale stojím pred jednou obrovskou výzvou a preto aj hovorím o týchto veciach, pretože skúmam jednu vec pred Bohom, či je možné urobiť ju ináč, ako je to momentálne rozbehnuté. A presne o týchto veciach som rozmýšľal, že či to závisí iba od Boha, alebo akú úlohu v tom musím zohrať ja, aby sa to mohlo celé iným spôsobom proste pohnúť. A prišiel som na to, že u Boha je už rozhodnuté. Ale o tom, či sa to stane, rozhodnem ja. Ale u Boha už je to rozhodnuté, akým smerom to má ísť. Pretože u Boha je vždycky rozhodnuté, že je to lepšie riešenie. Ale či sa to stane, alebo nie, o tom rozhodnem ja. Či dovolím tomu, aby Boh so mnou pracoval, či som pripravený jednať so svojimi myšlienkami, so svojimi predstavami a tak ďalej, tráviť, priniesť ich do Božej prítomnosti a s Bohom o týchto veciach rozprávať, či som ochotný to urobiť, alebo nie. V konečnom dôsledku o tom rozhodnem ja, pretože som absolútne presvedčený o tom, že Boh už je rozhodnutý, že áno. Ale je to veľká výzva, je to veľká výzva. Ani neviem, napríklad, riešim v sebe to, či sa mi do toho vôbec chce ísť, alebo nie. O tvojom živote rozhoduješ ty. Ale možno sa ti nechce do veľa vecí ísť. Aj to je možné. Ale náš život môže byť veľmi veľký v Bohu. Tvoj život môže byť veľmi veľký v Bohu. Amen. Povedz, môj život môže byť veľmi veľký v mojom Bohu. Amen. Ale rozhodujem o tom ja. O tom nerozhoduje nikto iný, rozhodujem o tom ja. Halleluja. Môžeme ísť ďalej. Druhá veľká oblasť. Druhá veľká oblasť. O čom rozhodujeme my? Naše myšlienky, to sme už povedali. Druhá veľká oblasť je, že maj pred sebou jasný cieľ. A keď si pripravený pracovať so svojimi myšlienkami, si ochotný s nimi pracovať, tak aby proste to bolo pre teba jednoduchšie, musíš mať pred sebou jasný cieľ. A dá sa to, není to ťažké. Teraz nebudeme hovoriť o pozemských cieľoch, ale o tom, ako v živote úplne robiť dobré rozhodnutia. Pretože viete, že veľakrát ľudia na hlúpostiach sa potknú. Na hlúpostiach sa veľakrát ľudia potknú. Proste na chvíľkovom chtíči, alebo na tom, že momentálne nevie zvládnuť svoje emócie, tak vybuchne. Potom ho to mrzí, ospravedlňuje sa doma a tak ďalej. A je jedna vec, ktorá ti pomôže v tom, aby tvoja osobnosť bola o mnoho komplexnejšia, o mnoho silnejšia pre Pána, pre Božie kráľovstvo. A keď chceš vedieť, čo to je, odpoveď je veľmi jednoduchá. Buď sústredený na cieľ. Ale nie na hociaký. My sme kresťania, znovu zrodili sa a našim najväčším cieľom je nebo. Našim najväčším cieľom je nebo. Buď človekom, ktorý je absolútne fixovaný na nebo. To ti pomôže skoro vo všetkom. Rozmýšľaš o tom napríklad, ja neviem, v kokso, tak ma naštvali, idem ich vypáckať. Chytím a... napríklad. A veľakrát môžeš mať pohnútku, aj spravodlivý hnev ťa mohol naplniť. Ale zase, keď rozmýšľaš o tom, že tvojím cieľom je nebo, tak budeš rozmýšľať. Pomôže mi to dostať sa do cieľa, alebo nie. Priblíži ma to k cieľu, alebo ma to od neho vzdiali. Máš možnosť, ako ideš narobiť so svojimi peniazmi a čo ideš urobiť so svojimi peniazmi. Zase, keď si fixovaný na cieľ, strašne ti to pomôže v živote, pretože o mnoho jednoduchšie, ľahšie sa budeš rozhodovať v tom, čo je zlé a čo je dobré.
príde na teba pokušenie, čo sa týka, ja neviem, tvojho manželstva alebo čohokoľvek. Keď si človek fixovaný na cieľ, vieš jednu vec. Pretože hriech, jeden ten grécky výraz pre hriech znamená hamartia, doslova to znamená minutie cieľa. Teda keď nechceme žiť v hriechoch, chceme mať presný opak, chceme žiť v presnom opaku, to znamená, že my musíme fixovať svoju myseľ a svoj život na cieľ. Naším najväčším cieľom je nebeské kráľovstvo. Amen. Povedz, mojim najväčším cieľom je nebeské kráľovstvo. Amen. Je to pre nás trochu ťažké premýšľať o nebi, ale poviem ti, že skoro vo všetkých veciach ti to pomôže. My nevieme presne, ako vyzerá nebo. Nemáme o tom presný opis. Máme niektoré časti Božieho slova v Danielovi, v Ezechielovi, v Izajášovi. Máme nejaké časti v Zjavení Jána, ale nevieme presne, ako vyzerá nebo. Naša fantázia toto nevie obsiahnuť. Nevieme si to predstaviť, čo to je nebo, aká je sláva v nebesiach, ale niektoré veci vieme. Napríklad vieme, a to veľakrát nám vie pomôcť, že v nebesiach nie je žiaden smútok. Biblia hovorí, že Boh zotrie slzu z každého oka. V nebesiach nie je žiadna choroba. V nebesiach nie je žiadna chudoba. V nebesiach nie je žiadna porážka a tak ďalej. Nie je tam žiaden rozvod. Nejaká takáto vec neexistuje v nebesiach. A podľa mňa ľudia, ktorí sústredia svoju pozornosť na nebo a viacej sa zaoberajú nebom, pretože veľakrát minieme cieľ práve preto, že riešime o mnoho viacej vecí, ktoré sa dejú tu na zemi a musíme aj tie riešiť, je to pravda. Ale iba do takej miery, aby to neotrhávalo tvoju pozornosť od neba. Napríklad, prečo veľa kresťanov má obrovský boj v tom, aby udržal modlitebný život? Pretože tak veľa sa fixuje na veci, ktoré sú na zemi, sa ti nechce za to modliť. Keby si sa o mnoho viacej zaoberal nebom, tak o mnoho viacej by sa ti chcelo modliť. O mnoho viacej by sa ti chcelo ísť do Božej prítomnosti a tak ďalej. Teda buď človekom, ktorý sa sústreďuje na nebo. To môžeš, to si môžeš ty zvoliť. Maj jasný cieľ, že chceš proste skončiť v nebesiach, chceš ísť do nebeského kráľovstva a v mnohých veciach ti to pomôže vytvoriť skutočne obraz o živote, pretože nebo je dobré. Amen. Povedz, nebo je dobré. Vytvorí to v tebe prirodzený ťah po dobrých veciach, po nebesiach, po nebeskej sláve, po Božej prítomnosti. V nebesiach sú zástupy spasených ľudí, teda pritiahne to našu pozornosť k tomu, aby veľa ľudí sa obrátilo. V nebesiach proste prebýva spravodlivosť, teda zase vytvorí to v nás túžbu potom, aby bola dobre fungujúca spoločnosť a tak ďalej. Vytvorí to v mnohých oblastiach, to vytvorí v tebe dobré túžby a dobré ciele, keď sa budeš zaoberať jednou vecou, že maj sústredenú pozornosť na nebo. Napríklad športovci. Je to zaujímavé, ale aj s týmto to veľa súvisí, pretože v nebesiach napríklad neexistuje prehra. Teraz je otázka, v nebesiach, keby sa hral fotbal, ktorý tým vyhrá? Keď v nebesiach je každý víťaz. Ani remíza by nemohla byť. Pretože remíza to znamená, že obidvaja sú na jednej úrovni. Tam môžu byť iba víťazi. Proste je veľa vecí, ktoré nechápeme. Teraz je otázka, bude sa hrať neby fotbal, alebo nie? Keď je to takto? Ja neviem. Ale viem, že okolko sú vyššie nebesia než zem, o toľko sú vyššie moje myšlienky než vaše myšlienky. A ak nebude fotbal, tak tam bude o mnoho zaujímavejšia hra nejaká. Ale bude to niečo také, kde každý bude víťaziť. A každého to bude baviť, pretože víťaziť to každého baví, nie? Nikto nechce byť lúzer. Keď sa budeš zaoberať nebom a budeš sa sústreďovať na nebo, dostaneš obrovskú chuť života, pretože v nebesiach není žiadna smrť. V nebesiach je iba život a ešte viac pretekajúci život. Amen. Ježíš prečo prišiel? Aby sme mali život a aby sme ho mali v hojnosti. Napríklad list Týtovi, čo hovorí, že Ježíš Kristus sa zjavil, čakaj, či list Židom to hovorí, alebo ne, aby na, asi Týmoteovi, Týtovi to hovorí, Ježíš Kristus vyniesol na svetlo život a neporušiteľnosť skrze evanjelium. Ježíš je život a priniesol život. Keď sa budeš zaoberať nebom, budeš absolútne sa fixovať na život. Na život sa viažú iba dobré veci.
A urobí to v tebe jednu obrovský silnú vec, keď sa budeš sústreďovať na nebo, že ty sa už nespokojíš s čímkoľvek. Ani u seba, ani vo svojom živote, ani vo svojej rodine, ani vo svojej práci, v ničom sa už nespokojíš s čímkoľvek, pretože v nebo je absolútne dobré. Nespokojíš sa s čímkoľvek. Nebudeš chcieť byť priemerným človekom. Nespokojíš sa s priemernou prácou. Nespokojíš sa s tým, že veď, dobre, to stačí, nejako to je. Pretože v nebi nič také neexistuje. Proste tvoju osobnosť to brutálne ovplyvní, keď budeš človekom sústredujúcim sa na nebo. Nie je náhodou to hovorí, pozri, list Koloským, 3. kapitola. Halenúja. Čo tu hovorí? List Koloským, 3. kapitola. Sústreduj sa na nebo, rozmýšľaj o nebi. Maj ten ťah po nebesiach. Halenúja. List Koloským, 3. kapitola. Prvý, druhý verš. A ak ste vstani z mŕtvych s Kristom, tu nehovorí o zmŕtvych staní, ale o znovuzrodení. Ak ste stali z mŕtvych s Kristom, hľadajte veci, ktoré sú hore, kde sedí Kristus po pravici Boha a na to myslíte, čo je hore a nie na to, čo je na zemi. Keď si sa znovu zrodil, tak zaoberaj sa tými vecami, ktoré sú hore a nie tými vecami, ktoré sú dole. Pretože dole je veľa frustrujúcich vecí. Napríklad, toto absolútne zmení tvoj modlitebný život. Keď sa budeš sústreďovať na nebo, tak napríklad tvoja modlitba získa prelamujúcu silu, pretože sa sústredíš na to, aby nebo prišlo na to miesto, kde si. To je modlitba Pána. Nech príde tvoje kráľovstvo ako v nebi, tak aj na zemi. Sústredíš sa na to, aby tvoja modlitba mala prelamujúcu silu a aby stiahovala nebo na zem. Aby prichádzala prítomnosť Svätého Ducha a tak ďalej. To v absolútnej miere toto ovplyvní tvoj život. Napríklad, pomôže ti to, aby handicapy v tvojom živote ťa nejakým spôsobom nelimitovali. Teraz napríklad, spomeň si na ľavorukého Ehuda, nemáme čas o ňom hovoriť, kniha sudcov. Jeden z prvých sudcov, ktorý povstal, bol človek so synom Jeminiho, teda bol z Benjaminovského kmeňa a on mal chromú pravú ruku. Bol ľavák, mal chromú ruku. A keď moabský král Eglon začal Izrael utláčať, on schoval, spravil si meč, schoval ho a dostal sa k Eglonovi, priniesol mu akože dar a tam Eglona zabil a Izrael bol oslobodený od nepriateľov. Handicapovaný človek toto dokázal. Teraz otázka je, ako ľudia vedia prekonať svoje handicapy. Odpoveď je úplne jednoduchá. On musel sa sústreďovať na nebo a na nebeskú slávu, pretože v nebi žiaden handicap neexistuje. Možno neprijal uzdravenie, aj by mu to ľahšie pomohlo prijať uzdravenie, možno ho neprijal, ale cez to všetko jeho život to nejakým spôsobom nelimitovalo. Vedel pre Boha urobiť väčšie veci ako ľudia, ktorí mali obidve ruky zdravé. Teda keď sa budeš sústreďovať na nebo, tvoj život bude o mnoho dynamickejší a silnejší pre Boha a nepríjmeš čokoľvek. Nepríjmeš čokoľvek. Diabol ťa tak ľahko neoklame. Teda sústreďuj svoj život na nebo. Premýšľaj o nebi. Kedy si naposledy napríklad premýšľal o nebi? Keď si sa dobre najedol včera večer. Cítim sa ako v siedmom nebi. Premýšľaj o nebi. Veľa premýšľaj o nebi. Nebo je dobré miesto. Je tam obrovská sláva. Je tam obrovská sláva. To vyformuje tvoju osobnosť. Keď budeš rozmýšľať o nebi, skutočne už nepríjmeš čokoľvek. Vojde do teba sila, aby si sa pobiel so životom v akejkoľvek oblasti. Ja mám veľmi rád Johna Osteena, aj keď už nežije, zomrel. On bol nízky chlapík. On hovoril o sebe, že meria iba 165 cm, ale vo svojom vnútri je tak veľký, že má viac ako 2 metre. Pretože tak bol sústredený na nebo, že on to proste neprijal. A viete, že to bol jeden z najväčších ľudí, ktorí žili v 20. storočí. Lester Sumrall a John Osteen, to sú ľudia, ktorí zmenili svet do dneska. Do dneska ich stopa je prítomná vo svete.
čo sa týka Božieho kráľovstva. Boli velikánmi. Podľa mňa prezidenti sa na nich nechytali. Aj medzi politikmi bolo málo ľudí, ktorí tak ovplyvnili svet ako oni. Niektorí boli, ale nebolo ich veľa. O mnoho viacej. A iba preto to bolo možné, že sa sústreďovali na nebo. Teda, keď ty budeš sa sústreďovať na nebo, toto ovplyvní všetky oblasti tvojho života. Tvoj výkon v práci, ovplyvní to tvoj biznis, ovplyvní to proste mnohé oblasti tvojho života, to začne ovplyvňovať. Začne to vplývať na tvoju rodinu. Nebudeš chcieť žiť hociako. Budeš chcieť, aby tvoj život bol čo najviac podobný nebu. A zvlášť o manželstve, to je napísané, viete, že v Deuteronomiu, čo je napísané, hovorí, že aby bolo vašich dní ako dní nebies na zemi. Toto Božie kráľovstvo je spôsobiť v tvojom živote, že tvoj život môže byť ako nebo na zemi. Teda to sa môže udiať v tvojej rodine, to sa môže udiať medzi tebou a tvojou ženou. Toto sa môže, takto môže vyzerať tvoja domácnosť. Teda keď budeš sústredený na nebo, nepríjmeš čokoľvek. A nedovolíš tomu, aby hociakým spôsobom sa tvoj život formoval, nedovolíš tomu, aby čokoľvek sa v tvojom živote dialo, postavíš sa voči zlému a tak ďalej a urobí to z teba obrovsky bojovného človeka, pretože budeš bojovať za to, aby v tvojom živote sa prejavovalo nebo. Amen. Nie náhodou, toto hovorí apoštol Pavol Timoteovi, že bojuj dobrý boj viery. Bojuj dobrý boj viery. Uchop večný život, do ktorého si povolaný a tak ďalej. Nie náhodou o tom hovorí. Teda skutočne premýšľaj o nebi. Premýšľaj, aké to tam je, nevieš úplne, ale keď budeš o tom premýšľať, Svätý Duch sa ťa začne dotýkať, začne vkladať rôzne veci do tvojho srdca a tak ďalej. Napríklad, o mnoho viacej si obľúbíš poriadok. Pretože v nebesiach není spodné prádlo rozhádané po spálni, napríklad po uliciach a tak ďalej. Začneš milovať poriadok. Tým nechcem povedať, že staneš sa šialený perfekcionista, nie o tom hovorím, pretože v nebesiach je aj láska, je aj sloboda a tak ďalej. Ale nebudeš mať rád neporiadok. Začneš si vážiť proste život, svoje okolie a tak ďalej. Začneš si vážiť sám seba, keď budeš milovať nebo. A to je dobrá vec, priatelia. To je dobrá vec. Teda miluj nebo. Sústreď svoju pozornosť na nebo. Amen. Povedz, nebo je dobré. I tam je moje bývanie na veky. Mám nebeské občianstvo. A ja svoj život privezujem k nebu. Amen. Ďalšia oblasť, ktorú vieš ovplyvniť, ktorá je veľmi dôležitá, ktorú vieš ovplyvniť, je ovplyvňuj to, čo hovoríš. Nehovor čokoľvek ťa napadne. Absolútne sa rozhodni, že nebudeš hovoriť negatívne slova. A ti poviem, to je veľké sebazapretie. To je veľké sebazapretie. Nebudeš hovoriť negatívne slova o ľuďoch. Nebudeš hovoriť negatívne slova o svojom zdraví. Nebudeš hovoriť negatívne slova o svojich peniazoch. Napríklad, ja vám poviem, ja som na to hrdý, som šťastný, že moje deti nikdy nepočuli, že by som povedal nadávku na svoju ženu. Ani, že je sprostá, ale že je kráva. Nikdy v živote toto nepočuli, že by som povedal takéto slovo na svoju ženu. A ani nič horšie. A ani nikdy počuť nebudú. To je tvoje rozhodnutie, ako bude vyzerať tvoj život, ale predstav si, ako môže vyzerať tvoj život, ako by vyzeral tvoj život, keď by si nikdy nepovedal o ničom zlé slovo. Nenačal by si frfľať, nezačal by si hundrať a tak ďalej. O čo lepšie by vyzeral tvoj život? Nezačal by si proste nariekať, keď niečo sa nedieje správne. By si sa rozhodol, že nie, že radšej si zahryznem do jazyka, budem ticho. A keď mám niečo povedať, tak poviem niečo dobré. O druhých ľuďoch. O cirkvi. O svojom živote. O čomkoľvek. Predstav si, že o čo by to bolo lepšie. Mám jedného kamoša, ale odsťahoval sa zo Slovenska. On mi hovoril kedysi jeden príbeh. A neviem, či to je pravda. Hovorí, že raz mali modlitebné stretnutie a mal také videnie. Tak ja keď počujem, že niekto mal videnie, myslím si o to svoje, ale
môže byť, nehovorím, že nie, ale nie som taký strašne rýchly toto vypočuť. Ale to, čo povedal, veľmi sa mi to páčilo. Aj keby si to vymyslel, tak musím povedať, že aj tak sa mi to páčilo. Tak si to dobre vymyslel. Aj keby to, si to vymyslel, tak si to vymyslel dobre. Hovorí, že mali modlitby a Boh mu dal jedno videnie. A hovorí, že videl štyroch anielov a hrali takú hru, že kto na toho druhého povie lepšie. Si predstav, že ty by si začal hrať doma so svojou ženou takúto hru a naučil by si to svoje deti. Naučili by sme sa to v cirkvi, že kto povie lepšie na toho druhého. A nie, že lepšiu nadávku. Ale lepšie slovo proste. Kto lepšie sa vyjadrí na toho druhého. Si nevieš predstaviť, ako by to zmenilo tvoj život, ako by to zmenilo atmosféru tvojej domácnosti. Nevieš si predstaviť, čo by to urobilo s tvojimi deťmi, keby toto začalo fungovať v tvojej domácnosti. To sú veci, ktoré vieme ovplyvniť. To sú veci, ktoré vieme ovplyvniť. Toto absolútne by zmenilo tvoju osobnosť. Absolútne by ťa to urobilo lepším človekom, bol by si o mnoho silnejší. Zase, toto by ťa neurobilo slabším človekom, to nie je nejaká slabosť. Urobilo by ťa to o mnoho silnejším človekom. O mnoho silnejším človekom. To sú všetko veci, ktoré vieme ovplyvniť, pretože tvoje ústa sú tvoje. Amen. Povedz, moje ústa sú moje. Amen. Vidím, že ste veľmi vážni, priatelia, dneska. To sú veci, ktoré vieme ovplyvniť, do ktorých vieme vojsť. Pozri, napríklad, do hocičoho sa pustíš, začni hovoriť o tom, že sa ti to podarí. Začni hovoriť o úspechu. Príslovie nájdite, 16.26. Toto je brutálne slovo. Môžete si spomenúť napríklad Matúš 12. Matúš 12.37, tam Ježiš hovorí, zo svojich slov budeš ospravedlnený, zo svojich slov budeš odsúdený. Teda ak môžeš byť ospravedlnený, tak zo svojich slov môžeš byť uzdravený a zo svojich slov môžeš ochorieť. Zo svojich slov môžeš byť ochudobnený a môžeš zbohatnúť a tak ďalej. Môžeš byť úspešný a môžeš byť neúspešný zo svojich slov. Príslovie, pozrite, 16.26, toto je veľmi silné príslovie. Halelúja. Príslovie 16.26. Pracovitá duša pracuje sebe, lebo takého človeka poháňajú jeho ústa. Pracovitého človeka poháňajú jeho ústa. Pomáhajú mu v tom, rozohňujú ho, posúvajú ho ďalej. Posúvajú ho ďalej. Posúvajú ho ďalej. A je to fakt, ja vám poviem, že niektoré veci sú úplne zaujímavé, ako fungujú. Lebo keď vyhodíš zo svojej hlavy myšlienky nemožností a budeš sa zaoberať myšlienkami možností, že dá sa to, možno nevidím ako, ale dá sa to, určite sa to dá, aj tá vec, ktorú ja riešim, som si istý, že sa dá. To, čo ja v sebe riešim teraz, som si istý, že sa to dá, len musím nájsť pár ľudí, s ktorými by sme sa na tom zhodli, lebo niekedy potrebuješ radcov, aj Biblia to hovorí, že úspech je v množstve radcov a treba nájsť ľudí, ktorí rozmýšľajú rovnakým spôsobom. Veľakrát toto je potrebné, zvlášť keď ide o veľké veci. Treba nájsť ľudí, ktorí rozmýšľajú rovnakým spôsobom, ale dá sa. Proste, keď prestaneš hovoriť o to, že veci sa nedajú, začneš hovoriť o tom, že dá sa to, podarí sa to, zvlášť preto, že máme Boha, tak sa to podarí. Stane sa jedna vec, že možno si padol na dno, ale vieš, že keď pustíš loptu na zem, tenisovú loptičku, ona padne na zem a potom sa odrazí a ide zase hore. Keď začneš hovoriť o možnostiach, možno si padol až na dno, zase sa odrazíš a začneš ísť smerom hore. Amen. Toto vieš ovplyvniť ty. To, čo budeš hovoriť, za to nemôžu druhí ľudia. Napríklad, že tak ma naštvali, že ja nebudem hovoriť dobre a tak ďalej. Ale ty sa s týmto všetkým môžeš vyrovnať. Proste nepusti iných ľudí do seba. Nepusti iných ľudí do svojich myšlienok.
Lester Samral, moja najobľúbenejšia hláška Lestra Samrala. Najhoršie miesto pre tvoje šťastie je hlava tvojho suseda. To, čo on si myslí, to je úplne jedno. A sú ľudia, ktorých to strašne ovplyvní. Napríklad, ja neviem, počuje, že sused naň ho nadával, že to je taký oný. A on potom chodí, že čo keď má pravdu, čo keď som taký oný. A tak ďalej. Čo mňa do toho, čo on si myslí? Nech si myslí, čo chce. Dôležité je, kto som ja. Na tom vôbec nezáleží, čo si kto myslí. Na tom vôbec nezáleží, čo o tebe povedali. Na tom vôbec nezáleží, či ťa milujú, alebo nie. Amen. Nesmieš pustiť názory iných ľudí do svojej hlavy, pokiaľ sú zlé. Dobré pusti, proste je veľa inšpirujúcich ľudí, od ktorých je dobré brať inšpiráciu a tak ďalej. Božie slovo je také, ktoré nás inšpiruje, ale nepusti hociakú myšlienku do svojej hlavy. Amen. Zrovna tak, nepovedz hociaké slovo svojimi ústami. Radšej sa modli v jazykoch. Keď nevieš čo, začni prehlasovať Božie slovo, čo hovorí a tak ďalej. Ale nezačni rozprávať o čomkoľvek, čo si myslíš a tak ďalej. Je veľa ľudí, ktorí aj mňa v živote naštvú, samozrejme. Ale strašne s tým bojujem, aby som nezačal o nich zle hovoriť a tak ďalej. Lebo to nemá konca kraja. To nemá konca kraja. Nerád sa púšťam do týchto vecí. Nerád to robím, nechcem povedať, že som dokonalý. Ale veľmi nerád to robím. Veľmi nerád to robím, pretože cítim, že mňa samotného to dáva dole. A keď viem seba samého prinútiť, že to nebudem robiť, musím povedať, že o mnoho ľahšie zo seba zhodím všetky problémy, o mnoho ľahšie zo seba zhodím všetky ťažké situácie a tak ďalej. O mnoho ľahšie sa mi žije vo víťazstve. Je to veľmi jednoduché. Teda svoje ústa vieš ovplyvniť. Ďalšia oblasť, čo vieš ovplyvniť, je, že trénuj sa vo viere. Ako žiť a chodiť vierou. Trénuj sa v tom, že ty si človek, ktorý chodí vierou, lebo zase vám poviem. Asi počúvate Jardové kázne, mnohí. Jardo brutálne dobre teraz káže. Takto kázal, keď ja sa pamätám, že sme sa obrátili, kázal týmto spôsobom. Teraz také ostré, jasné myšlienky hovorí, keď hovoril o Dávidovi a Goliášovi, neviem, či ste počuli, vtedy tam vykladal tieto veci, a ja som sa totálne na tom smial, hovoril tam mená tých Dávidových bratov. Napríklad Eliáb, že otec je dobrý, alebo otec je veľký. Otec je dobrý, to znamená, hej. A všetky možné tie myšlienky týchto hipsterských hnutí, kadejakých, sa tam dali pekne nájsť tom a napasovať a hovorí, že hej, teda sú ľudia, ktorí hovoria o tom, že spoločenstvo s otcom, že aká to je jedinečná vec, že proste to je v kresťanstve najdôležitejšie. To není také isté. Pozrite, napríklad je príbeh v Biblii, ktorý hovorí, že otec mal dvoch synov. Jednému hovorí, obidvom im hovorí najprv jednému, že poď a pracuj na mojej vinici. A jeden hovorí, že áno, idem, ale potom nešiel. A druhý hovorí, že nie, nejdem, ale potom ho bylo svedomie a išiel. Teraz na ten prvý pohľad, ktorý z nich podľa vás mal lepšie spoločenstvo s otcom? Teraz buď múdry. Si to vylož. Ja proste týmto veciam neverím. Ja verím na spoločenstvo s otcom, samozrejme. Ale znovu poviem, kto odmeria, aká je kvalita môjho spoločenstva s Bohom? To ukáže život. To ukáže život. To ukáže to, kto som, aký mám prístup k životu a tak ďalej. Nie je to, že niekto povie, že Boh ako strašne sa ma dotýka a tak ďalej. Dokonca o pôste, keď si zoberieš, čo hovorí Izajáš o pôste, že ak sa pôstiš na to, že potom mávaš pesťou a naháňaš všetkých svojich robotníkov a všetkým to dáš riadne vyžrať, že ty si sa nenažral, tak sa radšej ani nepostí. Ale hovorí práve, ak sa postíš a chceš, aby to bolo Bohu milé, tak choď a staň sa takým, že ťa natrú na chleba, staň sa ľuďom úplne povolný, buď ešte milší ako v iný deň, choď, dopraj im dobré veci a tak ďalej. A vtedy tvoj post bude milý voči Bohu. A to, teda, proste to sú také búdy, viete, že to sú obrovské búdy. Lebo keď niekto povie niekomu, že
začne hovoriť o osobnom spoločenstve s Bohom. Tak poviem vám, že to je obrovské klamstvo, pretože každý si povie, že no, že neviem, že asi by som mohol mať lepšie spoločenstvo s Bohom. Lebo to je pravda, spoločenstvo s Bohom je dynamické, není statické, ono môže rásť stále. To je, proste to sú bláboli. Na toto nikto neskočte. To sú klamstvá. To sú klamstvá. Pretože zvlášť veľakrát ľudia svoju neochotu jednať s hriechom a tak ďalej za tieto reči skrývajú. Ja sa pamätám, ja som to zažil v cirkvi, niektorí ste to zažili, je to už veľa rokov dozadu, napríklad bol taký slogan, strašne pekne to znelo, že 98% svetosť nestačí. A čo to je za hlúposť? Buď si svätý, alebo nie si. Čo to je? Kto odmeria svetosť? Buď som svätý, a ja som svätý nie preto, že niekto na mne nájde chybu, tak už nie som 100% svätý. Ja som svätý preto, že ma očistila Ježišova krv a posvetila. A tá je dokonalá. Nie preto, či niekto na mne vidí vínu, alebo nie, pretože to je možno jeho farizejské oko. Že nevidí brvno vo svojom vlastnom oku a v mojom vidí triesku. A čo to je za hlúposť, že 98% na svetosť nestačí? Na toto namotáš všetkých. Pretože možno, keď si sa išiel po diaľnici ako ja ráno, nešiel si 130, ale 150, a už mám 99,5. Ale dali mi to za 20. Čo to je? Čo to je za hlúposť? Ale na toto namotáš hociakú skupinu ľudí, pretože znie to, že, fú, že to je obrovská pravda. Každého týmto zmanipuluješ. Ale dôležitý je život. Dôležité je ovocie a tak ďalej. Teda, priatelia, pracujme, dovoľ tomu, aby Boh na teba vplýval a ty rob silné rozhodnutia na to, aký bude tvoj život. Haleluja. Trénuj sa vo viere. Poviem vám, viera je najdôležitejšia vec. Najdôležitejšia vec. Očisti tvoje srdce, posvetí ťa, stále dosahuj rôzne oblasti vo svojom živote, nech sú dotknuté a budované vierou. Maj aj také, ktoré buduješ normálne, ale maj aj také, ktoré buduješ vierou. Stále posúvaj sa ďalej, čo sa týka týchto vecí. Pretože Božie slovo hovorí, že prečo synovia Izraelovi nevošli do zasľúbenej zeme, nemohli vojsť pre neveru. Nie preto, že sa nemodlili, nepostili a tak ďalej. Nemohli vojsť pre neveru. Modlitba je dobrá, pôst je takisto dobrý, ale vieru to nenahradí. Amen. Takže, priatelia, rozhodnime o tom, aký chceš byť človek. Rozhodni sa, že svoju osobnosť budeš formovať. Haleluja. Budeš ju formovať, pretože Boh má na teba vplyv. Budeš formovať aj sám seba. Budeš formovať svoje myšlienky, predstavy. Budeš sa fixovať na nebo. Svoje ústa dáš do poriadku. Haleluja. Budeš sa trénovať, aby si stále väčšie veci získaval vierou. Amen. Napríklad sú ľudia, ktorí týmto pohrdajú. Ja vám poviem, že ja toto ale nechápem. Prečo sú ľudia, ktorí takto rozmýšľajú? Podľa mňa to je preto, lebo majú zvrátené myšlienky. Napríklad, ja som svoje SUV získal vierou. A niekto povie, prečo má také veľké auto? Pretože som mal veľkú vieru. A nechcem to, ale aby to vyslnilo zle. Ale pre mňa to auto je svedectvo o Bohu, o jeho moci, o jeho dobrote a o jeho sláve. A pre niekoho to možno nemá hodnotu. Pre niekoho to možno nemá hodnotu. To je úplne v poriadku, ja to chápem. Ale ten človek musí chápať, že pre mňa je to svedectvo o Bohu. Ja som ho získal vierou. Neukradol som ho. Čo som nespravil? Získal som ho vierou. Pre mňa je to požehnanie z neba. Sú ľudia, ktorí týmto pohrdajú. A ja vám poviem, že podľa mňa na svoju vlastnú škodu. Pretože keby tým nepohrdal, jeho život by bol úplne inde, aj čo sa týka Boha a všetkých vecí. Tým nechcem povedať, že kto má materiálne veci, lepšie pozná Boha, ale ten, kto ich získal vierou, 100% ho lepšie pozná. To je obrovský rozdiel.
Pretože je rozdiel medzi tým, či to niekto ukradol, alebo zdedil. Aj to nie je zlé, keď to niekto zdedí. Ale ani tým nemusí lepšie spoznať Boha, keď to zdedí. Ale keď to získal vierou, toho človeka 100% to zmenilo. Teda my nepohrdajme týmito vecami. Trénuj sa vo viere. Prečo by si nemohol používať vieru na to, aby si mal väčšie auto? Prečo by si nemohol používať vieru na to? Pretože keď budeš schopný veriť za väčšie auto, budeš schopný veriť aj za viac spasených ľudí. A pre niekoho to nemusí byť hodnota. Dobre, tak ver za to, že budeš mať väčšie stádo kôz na dvore. To je jedno. Ale ver za viac. Ver za to, že budeš mať väčšie akvárium s morskými rybami. Mne to je jedno. Proste ver za to, že tam budeš mať väčšie stádo morských koníkov. Ale ver za niečo. A posúvaj sa ďalej. Však môžeš za to veriť. Všetko je možné veriacemu. Žij vierou a posúvaj svoj život vierou ďalej. Amen. Možno som vám hovoril, keď som začal slúžiť, strašne som si chcel kúpiť horiaci strojček. Ale mal som dve malé deti a tak ďalej a všetky peniaze som potreboval na iné veci. Tak som išiel a modlil som sa zaň. Raz v noci som sa vrácal z cesty, bol som niekde kázať, vrácal som sa z cesty. Neviem, ako je to možné. Naraz cestou som potreboval urobiť nákup, aby som ho doniesol domov ráno, aby to bolo. Takže vtedy ešte bolo Tesco otvorené non-stop. Prišiel som tam o jednej alebo o druhej v noci. A naraz som išiel okolo toho strojčeka a on stal 20% z tej ceny, čo stal predtým. Tak som si ho kúpil. A o dva dní, keď som tam išiel, už zase stal toľko, koľko stal predtým. A ja vám poviem, že ten strojček do dneska mám v šuflíku. Už som ho dávno nepoužil, vidíte. Ale aj tak ho mám. Viete prečo? Lebo to je moja trofej. Ja keď sa naň pozriem, vidím, že týmto ma požehnal Boh. Vďaka Bohu. To je moja trofej. To je proste medvedia koža na mojej stene. Tak to je môj horiaci strojček v šuflíku. Pre mňa to ale znamená strašne veľa. Pretože môj život by nebol taký, ako je, keby táto vec sa neudiala. A nie, že by ten strojček proste znamenal tak veľa. Pre mňa tak veľa znamenalo to, že Boh ma požehnal, vypočul ma a stalo sa to, tak to môj život zmenilo, čo sa týka môjho vzťahu s Bohom a posunulo ma to niekde úplne inde. Teda trénuj sa vo viere. Amen. Uč sa žiť vierou a posúvaj sa ďalej. To sú všetko veci, ktoré urobia tvoj život o mnoho lepší. Amen. Budeš lepším človekom. Ty sa môžeš rozhodnúť, akým človekom budeš. Amen. Nikto iný. Ty sa rozhodni, akým človekom budeš. Ako bude vyzerať tvoja rodina, ako bude vyzerať tvoje manželstvo a tak ďalej. Ako budú vidieť tvoje deti, že funguje tvoja rodina. Všetky tieto veci, to je tvoje rozhodnutie. To není od ničoho iného. Nepodmieňuj to žiadnymi okolnostiami, ničím. Rozhodni sa ty, že chceš takto žiť. Amen.